Čo to bude? Mákoš, guba sa to volá. Kokosové mlieko a šláčku. Cukor je tam iný, dal si tam aj cukor, ja som nedal cukor. Jo, dal som. Dobre, jo, van. Opečeš, ono si spraví taký ješko. Dva, až, dobre. Jedna, pobehol, predsa len, pobehol. Dobre, pozor, kalamáre, otáčaj. A na toto nepôjde, Jamie, hej, na tú druhú časť. Ešte nevieme. Aha. 3, 2, 1. Dobre. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.